O malú chvíľu uvidíte reportáž o tajných kňazoch. Tajní kňazi boli súčasťou tzv. Tajnej cirkvi. Mladším toto slovné spojenie nič nehovorí, ale starší si určite spomenú, že išlo o ľudí, ktorí boli prenasledovaní pre svoju vieru. Toto je biskup Dubovský. 6 rokov strávil v komunistických väzniciach. Ruzyň bola známa, je tam zabilo, je tam sa dobíjalo mnoho raz. Aj niektorí tam zaplatili životom. A toto je páter Cyril. Bol nepriateľný pre ideológiu Kegoby. Obaja študovali a boli vysvetení za kňazov v tajnosti. Prisahal som a tak ani vlastná mama nevedela. Keby o tom vedel nieko, kad by chodil teraz, tak to nerozprávali. Stretávali sa tajne, skrývali knihy a literatúru. Tajne slúžili, omše a spovedali, no chápadla totality stiahli aj na nich. 6 rokov som dostal. Tam prepukla u mňa tubera, ale lekár bol veľmi surový. Žiadal som, aby mi aspoň vitamín C predpísal. Už nepotrebujete. Mali jeho odpoveď. Peter Dubovský pôsobil tajne ako kňaz a neskôr dokonca ako biskup. Pritom pracoval ako robotník. Od píky. Od hlbokých výkopov, 5-metrové výkopy hlboké, cez pridavača. Pracoval som v stavebníctve. A tam som bol aj zavretý, aj som tam obi dvoje svedenia tam prijal. Pátra Cyrila ako Františkána zavreli po razii. Záťah bol celoštátny na františkánske komuniky. Plno policajkov, spôsobne dovolká, dobová prehliadka. No, už potom následovalo zadržanie. No, a potom už vespa. Odporúčam ako vynikajúcu odkúčiovaciu kúru. Nie všetci však stratili slobodu, mnohí aj život. Jedného pekného dňa ho našli mŕtvého. A samozrejme, že sa to ohodnotilo ako samovražda takých kňazov bolo dosť. Napriek utrpeniu, ktoré títo ľudia v minulosti prežili, hovoria hlavne o dnešku. To v každej dobe je vlastne taká možnosť žiť ľahším životom, však. No ale keď pána zvolá, hej, úzkou, kreskou a tesnou.